Ak sa nenaučíš behať so svorkou, raz sa z teba stane niekoho večera. Nemohol som si nevšimnúť, že je tu dnes akýsi zvláštny pach. Človek je zakázaný! Bež, Mowgli! Na jar. Džungľa už pre teba nie je bezpečná. Ale je to môj domov! Teraz ťa vie ochrániť už len človek. Od štúdia, ktoré vám prinieslo Pirátov Karibiku, Úbohé, milé mláďatko. Čo robíš tak hlboko v džungli? a od režiséra filmu Iron Man. Si ľudské mláďa, ktoré chce žiť v džungli. A odkiaľ to vieš? Chlapče, mám uši. Moje uši majú uši. Len ja ťa viem ochrániť. A chce to veľa jesť a dobre spá. Čo je to? To je pieseň o dobrom živote. Nezastaví sa, kým toho chlapca nedostane. Keď sa tomu dieťaťu niečo stane, nikdy si to neodpustí. Kniha džungli. Tak poď, Mowgli, odchádzame. Ale ja pomáham Balúovi s prípravou na zimný spánok. Džungľové medvede v zime nespia. Nespím až tak hlboko, ale zdriemnem si často. Už onedlho v 3D.